Prečo všetci zrazu milujú 80. a 90. roky? Mladí ľudia dnes totiž veľmi často oslavujú nostalgiu časov, ktoré vôbec nezažili a má to jednoduché vysvetlenie. Kultúra sa pohybuje v cykloch. Približne každých 20 až 30 rokov sa stane cool to, čo bolo predtým trápne, ale s novým štilizovaným filtrom. Ľudia, ktorí boli počas 80. a 90. rokov deťmi, vyrástli v kultúrne aktívnych dospelých a majú tendenciu vysvihovať estetiku svojho detstva ako ikonickú alebo autentickú. Pre tých skôr narodených je nostalgia tiež emočná kotva a obrana voči neistote. Spomienka na jednoduchšie časy, ktoré ponúkajú útechu vo svete plnom kríz. Pre mladších ide o estetizáciu pred internetovej éry. Dve vrcholné dekády 20. storočia boli totiž poslednou epochou bez internetu. V očiach Gen Z a aj časti mileniálov išlo o romantické obdobie. Žiadne non-stop notifikácie, ľudia sa údajne medzi sebou rozprávali a zážitky vraj neboli zdigitalizované. Lenže nezdravá nostalgia má aj svoje úskalia v podobe ignorovania negatívnych aspektov minulosti, prehnaného retrokonzervativizmu, podceňovania prítomnosti, cherry-pickingu či rôznych kognitívnych skreslení. Tak či onak je to dôvod, prečo žijeme v ére remakeov a napríklad spoločnosť Disney sa neustále vrta vo svojej minulosti ako neurotický ex-partner. Ak chcete vedieť viac o téme prerábok klasických animovaných rozprávok do live action podoby, sledujte náš YouTube kanál Nerdfix.cz.